Tie laná sú zvedené v podstate dole a v podveží je zriadený Boží hrob, taká kaponka a stadiaľ sa dá zvoniť. Jasné. Dlho sa muselo chodiť vlastne sem hore, ale to sa teda ľuďom zaujímavé. Pali, predspeš sa tady? Pokúsim sa. Musím ísť bokom. To bolo najširšie miesto, kde sa dali spraviť schody, no. Tie laná, to sú úžasné. A to sú zvonové. To sú konopné lana klasické. Ono v podstate už dakedy začiatkom 20. storočia sa aj na takto starých hodinových strojoch zvykli vymieňať za oceľové, ale tie konopné sú predsa len na takto starých strojoch lepšie. Áno. Zrejme teda ešte keď bola na veži. Strieľal niekto po... Áno. Strieľal, ale potom v Brezne. Áno, určite v Brezne, pretože tu už nemal kto. No. Toto je očividne z nejakého projektilu. Páni moji, čo to mal niekto za rozum? To netuším, ale akože napríklad aj na klopačke, keď sa opravili ciferníky, tak od vzduchovky tam diabolky v tom drevenom ciferníku boli nastrieľané dosť. Aha, ale to potom To sa ľudia zabávali, áno. Takže kto zlou rukou na mňa siahne? No vlastne to je posledný zachovaný pár z tých, čo reálne na veži obiehali. Ciferníky tie, čo boli pred 96., čo boli vlastne od tej inštalácie v tom 31. na veži sa nezachovali. Oni boli dosť pohrdzavené, takže keď sa robila rekonštrukcia, tak spolu s ručičkami si ich zobrali jeden miestny ako armovanie do betónu. Aha, výborné. Taká. No, áno, recyklovalo. Počkaj, čiže tu je tu 1:60 prevod. Či ako mám chápať 1:12. 1:12, áno, jasné. Čiže náhon je len jedna táto Áno, tyč. toto je vlastne minútový hriadel, ten sa otáča každú hodinu, áno, raz za hodinu a potom je tam vlastne prevod 1:12. Toto je 1:1 a tu by malo byť 72 zubov a 6 zubový pastorok by mal zaberať to, ak si to správne pamätám. Paráda. Toto je teda to jadro toho taktu. To je vlastne to srdce hody. To je to, čo mal problém vymyslieť ten Harrison, aby vyrobil ten chronometer. Ide sa zvoniť? Áno, to bola vlastne príprava. Vypúšťací systém je taký tzv. Dvojpákový. To znamená, že jedna páka vlastne zdvíha tú druhu. Ona tu má takú zarážku, ktorou chytí tú vrtulu. A keď príde celá hodina, tak vlastne tá spodná páka padne, ale tá vrchná už je vybehnutá na vačke, teda začne ten hodinový stroj odvíjať. A teraz budú vlastne celú a tento kolík podbehne tú páčku a spustí hodinový bicí stroj a ten potom bude odvíjať na veľký zvuk. To bude Bude za chvíľu. Za 2 minúty. o 2 minúty. Dobre, čiže kde bude teraz akcia? Najskôr padne táto páka a roztočí sa tento stroj, ten odbije 4-krát na malý zvon, potom spustí veľký bicí stroj a ten bude odbíjať na veľký zvon. A tu tento štvrtý nie je. Áno, presne. Pretože To koliesko sa nezachovalo, buď ho má niekto doma, ešte je možné, že niekde existuje, ale vlastne tu sa ten štvrtý ciferník neinštaloval, jednak aj kvôli krovu, pretože vlastne tam je tá jedna časť tej hrady zapretá a tú druhú museli uviazať o tú vrchnú, kvôli tomu, aby tam ten jeden ciferník išiel. Kde vidíš, že koľko ešte? Toto ukazuje. Ale už tá páka začína padať, takže za chvíľku sa to bude otáčať.
Dobre, no. V podstate hodiny poháňajú závažia, tie sú aktuálne dole v šachte. Tieto hodiny vydržia ísť na jedno natiahnutí 27 hodín, čiže odkedy ich natiahnem, za 27 hodín musím prísť. No a naťahuje sa to touto kľúkou. Tu je v podstate naťahovanie na vymeniteľný pastorok, čiže pastor je voľný a ten treba vždycky zasunúť na kľúku. A teraz sa to bolo jedno závažie. Každý stroj má vlastné, čiže 3 závažia treba vytiahnuť von. Nemusíš chodiť do posilky. No to teda nie. To sa pokazilo, nesmieš prestať. To je vlastne rezervné závažie, ktoré bude hodiny ťahať za tú dobu, kým ja ich natiahnem. A to som sa práve chcel opýtať. Dobre, výborne. Lebo teraz vlastne vidú aj napriek tomu, že to hlavné závažie nezabudne. Jasne. A je to.